Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke televízne správy po slovensky. Vitajte. Dnes v Londýne prebiehal pohrebný ceremoniál britskej kráľovnej Alžbety II. Preto bol v Anglicku deň pracovného pokoja, aby občania mohli vzdať poslednú úctu. Na pohrebe bolo prítomných viac ako 500 významných predstaviteľov štátov a vlád, vrátane kráľov, kráľovien, šejkov, sultánov aj japonského cisára, okrem predstaviteľov Ruska a Bieloruska a ešte 4 štátov, s ktorými má Británia naštrbené vzťahy. Našu krajinu zastupovala premiérka Anna Brnabičová. Tento pohreb sa označuje za pohreb storočia. Považuje sa za najväčšie a najzložitejšie podujatie na pôde Británie od čias druhej svetovej vojny. A pre londýnsku políciu to predstavuje logistickú a bezpečnostnú výzvu na najvyššej úrovni. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa nachádza v New Yorku, kde sa do 23. septembra zúčastní na zasadnutí valného zhromaždenia Organizácie spojených národov. Vučić má na valnom zhromaždení vystúpiť v stredu a okrem toho má v pláne mnohé bilaterálne stretnutia so svetovými predstaviteľmi, oznámilo srbské predsedníctvo. Bývalý diplomat Vladislav Jovanovič verí, že po týchto stretnutiach bude jasnejšie, akou cestou sa Srbsko bude ďalej uberať a či treba na tejto ceste niečo zmeniť. Ministerstvo práce, zamestnávania, bojovníckych a sociálnych otázok a Nemecká organizácia pre medzinárodnú spoluprácu podpísali finančnú dohodu, ktorá by mala prispieť k posilneniu úlohy jednotiek lokálnej samosprávy v oblasti politiky, zamestnávania a sociálneho podnikania. V prvej fáze bolo poskytnutých 550 000 eur, ktoré budú vyčlenené ako dotácie na implementáciu inovatívnych riešení v oblasti lokálnej samosprávy. Tradičný regionálny veľtrh hospodárstva pod názvom Krásny je ten hospodársky sriem sa bude konať tohto roku v dňoch 29. a 30. septembra v priestoroch komplexu športovo-rekreatívnych bazénov Nová Pazova. Vstup na veľtrh bude bezplatný a návštevníci budú mať možnosť oboznámiť sa s hospodárskymi potenciálmi sriemského kraja. Cieľom tohto podujatia je zoskupiť zainteresovaných ľudí a podnikateľov, aby vytvorili nové kontakty, dozvedeli sa nové informácie a aby sa zabezpečila realizácia nových pracovných ideí a plánov a tak sa zrealizovali nové vklady do hospodárstva v Srieme. Organizátormi veľtrhu sú obec Stará Pazova, Hospodárska komora Srbska a Regionálna hospodárska komora Sriemského správneho kraja. Pri príležitosti zaznamenávania Dňa sektoru pre mimoriadne situácie Ministerstva vnútra Srbska a oslavy požiarníkov záchranárov v Srbsku, oddelenie pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici organizuje verejné ukážkové cvičenia a takticko-technické zoskupenia v Rume, Šíde, Pečinciach, Starej Pazove, Indii a Sriemskej Mitrovici. Čo sa týka Starej Pazove, v útorok, teda zajtra, pred hasičskou jednotkou v Starej Pazove sa od 10. hodiny bude konať takticko-technické cvičenie. V stredu sa zrealizujú verejné ukážkové cvičenia na poschodovej budove na ulici Zmájovina 8-10 so začiatkom o 10. hodine a vo štvrtok sa o 11. hodine uskutoční edukácia pre deti predškolského veku v predškolskej ustanovizni Poletarac. Cieľom týchto podujatí je preukázať pripravenosť a vycvičenosť hasičov záchranárov, ako rýchlo a efektívne vedia reagovať v prípadoch, kedy eventuálne môže byť ohrozený život ľudí alebo majetku. Zároveň sú takéto cvičenia príležitosťou na prehliadku hasičských vozidiel a výbavy, ako aj spoločenských stretnutí a rozhovorov hasičov s občanmi, a to najmä s deťmi. Príslušníci dopravnej polície sa zapojili do medzinárodnej akcie sprísnenej kontroly v doprave. V týchto dňoch až do piatka na celom území štátu upriamujú pozornosť najmä na používanie bezpečnostných pásov a mobilov. Takáto akcia prebieha súčasne v 30 krajinách začlenených do siete európskych dopravných polícií Roadpol. Cieľom je vzbudiť pozornosť u šoférov, aby boli opatrní a aby sa aspoň jeden deň v roku nestala dopravná nehoda so smrteľnými následkami. Srbské ministerstvo vnútra spresnilo, že za posledný týždeň na našich cestách o život prišlo 18 ľudí, z ktorých 7 mali menej než 30 rokov. Dopravná polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby rešpektovali predpisy a boli zodpovední. Od 15. septembra je občanom Srbska k dispozícii infostredisko, ktoré poskytuje informácie ohľadom sčítania obyvateľov v našej krajine.
Ide o telefonickú linku číslo 0800 444 005, na ktorej operátori poskytnú občanom potrebné informácie, ako aj odpovede na všetky otázky súvisiace so sčítaním obyvateľov domácností a bytov v roku 2022. Informoval o tom Republikový štatistický ústav. Volanie na túto linku je bezplatné a dostupné z celého územia Srbska, z pevnej siete Telekom Srbsko a z mobilných sietí. Pracovná doba infocentra je denne od 8. do 20. hodiny. Sčítanie obyvateľov sa bude konať počas celého mesiaca október. Mojim Bánovciam, to je názov prvej samostatnej výstavy obrazov Gordany Markovičovej Radišičovej, ktorá bola v sobotu otvorená v priestoroch miestneho spoločenstva Staré Bánovce. Na obrazoch sú znázornené krajinky Bánoviec od pobrežia Dunaja, kostola v centre, dediny, až po staré brány a domy, ktoré tým, že ich zväčšnila na plátne, prispela k tomu, aby sa nezabudlo na súčasnosť. Najviac obrazov je namaľovaných technikou olej na plátne a návštevníci si ich môžu pozrieť do konca tohto týždňa. Výstavu otvorila podpredsedníčka umeleckého združenia Nová Pazova Liliana Sekimičová, ktorá prezradila, že Radišičová sa maliarstvu venuje 40 rokov, vystavovala na mnohých umeleckých kolóniách a na kolektívnych výstavách, kde zanechala okolo 70 obrazov. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a Slovenské vydavateľské centrum Bačský Petrovec zverejnili tri výzvy na zaujímavé literárne súťaže. Prvá sa volá Čo dokáže pekné slovo, je určená pre žiakov základných a stredných škôl, téma je voľná a zaslané práce môžu byť v obidvoch žánroch, aj poézia, aj próza, téma je ľubovoľná. Súťaží sa v kategóriách žiaci základných škôl od 5. do 8. ročníka a žiaci stredných škôl a gymnázií. Druhá výzva sa týka časopisu Zornička. Vyhlásená je literárna súťaž pre dospelých autorov, ktorí môžu posielať prózu alebo poéziu s tematikou pre deti. Porota udelí 3 ceny za prózu a 3 ceny za poéziu. A do tretice súťaž časopisu Nový život. Určená je pre dospelých autorov, ide tu o najlepšiu prózu, básnický cyklus a literárnu esej. Všetky práce treba zasielať v troch exemplároch. Termín je do 15. novembra a všetky bližšie informácie nájdete na oficiálnej webovej stránke Národnostnej rady rada.org.rs v záložke Výzvy. V šiestom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Jednota zo Starej Pazovy zdolala Tisu z Adorianu 2-1. Podunavac v Belegiši remizoval s Májom z Rumy 0-0 a Omladinac hosťoval v Stanišiči, kde remizoval 0-0. Momentálne je v tabuľke Jednota na štvrtom mieste, Omladinac 7 a Podunavac 8. V šiestom kole srbskej ligy skupina Juh Radničky na svojom teréne v Novej Pazove zvíťazil nad Jednotou z Rumenky 2-0. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Divoši s Hajdukom 0-2. Radničky je v tabuľke teraz 9. a Dunaj 10. A ešte šieste kolo srbskej ligy Jadran v Golubinciach vyhral nad Hajdukom z Višničeva 3-0. Sremac Vojky remizoval v Mačvanskej Mitrovici s Podrínim 0-0. Jadran je teraz v tabuľke 4. a Sremac 12. V útorok bude oblačné počasie, meteorológovia predpovedajú aj krátkotrvajúci slabší dážď. Bude pomerne chladno, najnižšia teplota 7 a najvyššia len 14 stupňov. Vietor slabší, severozápadný. A ako bodku ponúkneme rýchlu meninovú rubriku. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Konštantín, zajtra Ľuboslava. Na dnes je to zo správ všetko, v rovnakom čase sa uvidíme aj zajtra.